Dobrý večer, je 24. februára roku 2017. Od mikrofonu vás zdraví Norbert Lichtner. Ak Boh dá, tak tu budeme nasledujúce dve hodiny. Dnes je mojím hosťom Peter Čalovka a pozrieme sa na niektoré témy, trošku možno z iného pohľadu a hlbšie, ale dnes sa pozrieme určite na Ukrajinu a hlavne sa pozrieme na Spojené štáty a ja som to nazval, že intrigy v americkej politike, ale ako ono to nič inšie nie je, len boj samozrejme o moc. A dovoľte, aby som teda privítal pána Čalovku, dobrý večer. Dobrý večer, Vostolok. Dobrý večer, Peter. Tak, ja len začnem s tým, že vlastne nebudeme sa baviť pred uvedením Trumpa do preto inauguráciu, ale po inaugurácii, samozrejme, ako on nastúpil ako prezident Spojených štátov, ale väčšina, drvivá väčšina ľudí vo všetkých vlastne na všetkých postoch vo vláde, na ministerstvách v Spojených štátoch boli ľudia, ktorých tam dosadil Obama. Ono sa to pomaly začalo nejakým spôsobom obmieniať, hlavne na tých najvyšších postoch. Predpokladám, že tí si budú potom čistiť tie ministerstvá sami. Ale tomu tlaku, ktorému musí teraz Trump odolávať, je hlavne aj preto, že tí ľudia, ktorí ešte zostali vo vnútri, tak proti nemu nejakým spôsobom bojujú, čo je jedna vec, to sú tí ultralavičiari. No a potom na druhej strane tam má neokonov z vlastnej strany, ktorí tí nevetrumpisti, ktorí takisto by ho najrečej odtiaľ odpálili nejakým spôsobom. Tak ako to tam je teda, Peťo? No, teraz je také obdobie takého kvázi čakania, keď v podstate prezident potrebuje, aby sa tí jeho kvázi nepriatelia alebo tá opozícia, ktorá je zo starej gardy, aby sa prejavila, aby ich v podstate mal dôvod vyhodiť. Čiže v podstate ten boj prebieha stále, to, čo sa dialo počas volieb. Tá opozícia voči Trumpovi je nesmierne silná. Aj keď na jednej strane je to také smiešné, keď Soros vyhlási, že do 2 rokov v podstate privedie Trumpa k nejakému impeachmentu, ale niektoré tie kroky svedčia o tom, že v podstate v americkej vláde, alebo dokonca by som povedal aj v tej nadvládnej štruktúre, je stále boj a stále to tam nie je ustalené a stále sa nejakým spôsobom rozohráva šachové partie. Čiže je to Peťo, takej... myslíš si, že oni sú naozaj presvedčení, že ešte to môžu nejakým spôsobom zvrátiť? Ten výsledok tých volieb, že tam, keď budú vyvádzať tieto veci, že tam teda nasadia svojho človeka? No, Obama to takým neuveriteľným spôsobom rozvrátil. Hej. Jedna z nevýhod americkej vnútornej politiky napríklad je, že v Amerike nie je centralizovaná moc. Hej. Keď si vezmeš tie v podstate spravodajské agentúry, alebo tie špionážne agentúry, alebo tajné služby, tak tie sú v podstate tak rozrobené a nemajú centrálne vedenie a každý si robí, čo chce, že v tomto chaose verím tomu, že niektorí si myslia, že majú šancu. Ale Trump sa ukazuje byť ako dosť taký dobrý hráč v tom zmysle, že on ich postupne odstavuje. A napríklad robí niektoré kroky, ktoré vyzerajú ako keby ústupky, ale v skutočnosti je to proste taktický ťah, hej, kde on jednoho človeka obetuje a tam vyhodí celé oddelenie ako náhradu za to, hej. A vlastne toho človeka, momentálne teda hovorím o generálovi Flynnovi, hej, ktorý v podstate
bol taký jeho kľúčový človek, vydržal 3 týždne. Nakoniec ho preto len odstavili. Bolo to niečo na spôsob obecného Baránka. Áno, ako konzervatívci v Spojených štátoch hovoria, že vlastne, že padol na vlastnú, na vlastný meč teda. Že sa hodil. No, hovoria o tom v Amerike rôzni ľudia veľmi rôzne veci. Hej. V Amerike je jeden veľmi starý zákon tzv. Logana, ktorý v podstate zakazuje súkromným osobám, aby viedli rokovanie so zahraničnými ako kvázi oponentami alebo nepriateľmi. Flint v podstate mal telefonický rozhovor s ruským Olifantom. A to bolo nejako tesne potom, ako Obama zaviedol nové sankcie proti Rusku. Poslal tých ruských špionov v úvodzovkách preč za to, že údajne Moskva zasahovala do voli. No a táto udalosť mala viacej interpretácií, hej. Jedna z takých zaujímavých afér, ktorá teoreticky je v pozadí, bola aféra Pizzagate, alebo tiež sa nazýva Pedogate. Hej, to je taký možno korektnejší názov. Kde vlastne CIA a Mossad pracovali v tandeme s britskou rozvedkou, s tým, že v podstate chceli zvrhnúť Asada a zvrhnúť vládu v Iráne. Zmyslom tohoto bolo, aby získali prístup k rope. No a Izrael okrem toho ešte pracovalo v tesnom kontakte so svojou sesterskou krajinou, so Saudskou Arábiou, ktorá viac menej mala pomoc v tomto ako temnom úsilí. A Trump sa objavil ako človek, ktorý v podstate kvázi sa postavil proti tomu. A jedna z vecí, čo sa predpokladalo, že Trump sa bude snažiť o dobre sa aj s Putinom. Nie? Lebo tam napríklad niektorí významní politici, Brzezinský alebo niektorí ďalší takí starí kozáci sa vyjadrili, že v podstate Amerika nemá inú šancu, ako sa spojiť s Ruskom minimálne teda v boji proti Islamskému štátu. A dokonca Brzezinský išiel tak ďaleko, že povedal, že Spojené štáty sa musia spojiť aj s Ruskom, aj s Čínou. To znamená, že keď sa ukázalo, že by teda bol obrat v smere toho, čo je Rusko, to znamená, že Asad by ostal Asadom a Irán nebol napadnutý, respektive nebol demontovaný, tak to je niečo, čo u Izraela a u Saudskej Arábie vyvoláva strach, pretože Irán sa snaží stať dominujúcou krajinou v regióne. No a Izraeliti samozrejme boja, že je tam vzťah s Hizbalahom, hnutím Hizbalah, a že by to nejakým spôsobom mohlo ohroziť zájmy Izraela. Takže v podstate sa nejako predpokladá, že takto jednak Izrael a jednak CIA v podstate spustili takú zaujímavú aféru ako so zneužívaním detí. Toto Pedogate a tu využívali na to, aby vydierali amerických politikov tak, aby v podstate plnili ten plán Izraela a dokonca ich používali na vydieranie ľudí, ktorí pracovali v amerických tajných službách. To spôsobilo, že
sa vyvolal obrovský tlak na to, aby sa to celé vyšetrilo. A keď sa naozaj objaví, že čo je za tým, tak sa môže stať, že tí konzervatívci aj neokoní ako budú veľmi nahnevaní. No dobre, ale v mainstreamových médiách predsa potom vyšlo, že to bol hoax a že to je Samarina, ešte sa mu aj vysmievali každému, kto to odkrýval. No tak ako to je najjednoduchší spôsob, ako sa to zbaviť. No. Ale každopádne... No takto, ty si myslíš, že to vyšetrovanie bude pokračovať a že môžeme očakávať ešte nejaké odhalenia v tom? Ja si myslím, že tam sa použije princíp, že ak by sa to dovyšetrilo, tak to budeme mať škandál a my buďme jednotní a nedovolme škandál. Ale tá podstata za tým asi je. Dobre, takže aj keby sa to dovyšetrovalo a niečo by sa zistilo, tak si myslíš, že to použijú na to, aby potlačili ten odpor? Zatušujú to. No však, ale za niečo predsa, nie? Ťažko povedať, lebo tam v tom je v podstate aj Izrael, hej, čiže nebude to také jednoduché, no. Zatiaľ tá politika, čo sa týka Iránu a v podstate aj Sýrie, si myslím, že ešte nebola nejak tak jasne Bielým domom definovaná. Toto všetko je ešte v kontexte s tým, že teda generál Flynn bol človekom Trumpovým, ktorý v podstate sa odvážil na nemysliteľnú vec, nemysliteľnú úlohu. A menovite, že tie prebujnele americké tajné služby sa rozhodol reformovať. A okrem toho, cez tú Radu národnej bezpečnosti si chcel podriadiť CIA a tzv. Zjednotený výbor náčelníkov štábov, ktorý chcel podriadiť prezidentovi. Čiže v podstate chcel dosiahnuť silnejší vplyv na CIA a Pentagon a podriadiť ich Bielemu domu. Preto v podstate on chcel ako veľmi rozumnú a normálnu vec, ktorá v podstate je veľmi dôležitá v každom štáte. A napríklad Rusom svoje často vyhrala vojnu a Nemcom prehrala vojnu, pretože Nemci nemali jednotné vedenie a Rusy mali jedno centrálne vedenie, tzv. Generálnu stavku, ktorá vlastne všetko riadila. Čiže všetko sa riadilo z jedného bodu. A tým, že sa v Spojených štátoch neriadi všetko z jedného bodu a najmä tajné služby, tak si v podstate každá tajná služba robí čo chce, čiže je tam chaos v riadení, chaos v manažmente. A to je veľmi nebezpečná situácia a hlavne je nebezpečná pre vnútornú obranu Spojených štátov. No a okrem iného teda Flynn chcel spolupráca s Ruskom. Nie preto, že by nejak mal rád Rusko, alebo bol stupenec Putina, to je samozrejme blbosť, ale bol dostatočne rozumný, aby chápal, že Rusko nepredstavuje hrozbu pre Spojené štáty alebo Európu a že majú spoločné záujmy s Ruskom. No to samozrejme v kontexte tých ľudí, ktorí dostali po Clintonovi a Obamovi, bolo neodpustiteľné rúhanie. No a preto sa dá povedať, že neokoní kvázi ako keby donútili Flynna odísť pod naprosto idiotským heslom alebo dôvodom, že mal telefónny rozhovor cez nechránenú linku s veľvyslancom Ruska. No s tým, so Sergejom Kislejovom, ale tam ide o jednu vec, pretože ten rozhovor a vôbec, čo na neho povyťahovali veci, tak v tom musela mať prsty predsa tajná služba. Alebo aspoň podľa mňa CIA. Ja. Ale ako to povedať? Tajná služba určite v tom mala prsty, lenže ktorá tajná služba, to poprvé. Po druhé,
ako to povedať. V ministerstve zahraničných vecí existovalo 7. poschodie, kde boli v podstate, tam fungovalo na základe určitého zákona o všeobecnom prístupe k informácii, ktoré poskytovalo okrem iného služby akože Clintonové alebo Clintonovej klike, lepšie povedané. A v rámci týchto rošád, ako bola výmena Flynna, došlo k tomu, že celé to oddelenie proste vyhodili. Došli a povedali im, vaše služby už nie sú potrebné. Toto bolo taký zaujímavý krok, pretože všeobecne tajné služby nazývali toto poschodie, 7. poschodie, tieňovou vládou. A tým pádom, že ich vlastne celých vyhodili, tak to je ako začiatok tej generálnej čistky. To je vlastne to, čo som povedal, že Trump potrebuje, aby sa tí ľudia nejakým spôsobom demaskovali, aby sa odhalili, a keď sa odhalia, tak v podstate postupne to použije ako argumenty proti ním a povyhazuje. No. Čo sa týka náhradníka, tak po Flynnovi došiel McMaster, to je tak tiež ako taký skúsený vojak, ako skúsený manažer vojenský, ktorý okrem iného ako pracoval v oblasti boja ako korupciou. No a takisto pracoval v oblasti tajných služieb. A dá sa povedať, že z určitého hľadiska Trump tým, že sa vzdal Flynna, ktorý bol ako keby tým uholným kameňom v podstate jeho nádejí v oblasti zahraničnej politiky, tak ako keby Trump stratil reálnu šancu, že bude dostane pod kontrolu ten v podstate nafúknutý balík organizácií tajných služieb, ktoré sú zväčšinou na tie tri písmena. No, v skutočnosti ale a zároveň teda, že skoncentruje ich jedným smerom a že sa mu podarí poraziť vahabitov z Islamského štátu. Lenže keď Flynn odišiel, tak niektorí analytici to interpretujú, že celá táto koncepcia je stratená a v podstate ako keby to skúsne znova do tej polohy ako proti Iránu a to bude jediné, kde sa bude akože s tým islamom bojovať a že to stráti ako keby point. Toto všetko sa udialo na základe určitých politických vražd, nazvime to tak, ktoré prebiehajú v pozadí. Niektoré vraždy prebiehajú na Ukrajine a niektoré prebiehajú priamo ako v Spojených štátoch. Za posledné 2 mesiace Rusko došlo o 6 diplomatov. Najdôležitejší bola vražda diplomata Karlova, to bol veľvyslanec Turecku. A ďalšia vážna vražda alebo úmrtie, nazvime to tak zatiaľ, bolo úmrtie veľvyslanca Ruska pri OSN Vitalia Čurkina. Dobre, ale čo ťa vedie k tomu, aby si naznačoval, že možno bol zavraždený? No, poprvé, ja som povedal, že ešte to prebiehalo na základe vražd, ktoré sa diali v podstate v tom Donbase. A v Donbase tam prebiehali v poslednej dobe boli zabití takí najznámejší
najznámejší vodcovia tých opolčencov. Jeden to bol Motorola, druhý to bol Kiwi, ale keď tí ľudia zomreli, to boli naozaj ako povedomí ľudia, ako veľkí hrdinovia, ktorí v podstate tam celé mesto sa s nimi lúčilo. Očividne, toto je práca tajnej služby Ukrajiny. Tajná služba Ukrajiny, Ukrajina ako taká, je v podstate nesamostatný štát. Od doby, keď tam došlo k tomu puču, v podstate s vyhnaním Janukoviča, lebo Janukoviča v podstate chceli zabiť, ale Rusko mu pomohlo nejakým spôsobom utiecť a on je teraz v exile. Ale dá sa povedať, že Ukrajina nie je ako pod svojou vlastnou vládou, ale je riadená ako zvonku. A je riadená s Spojenými štátmi. Minimálne za Obamu, ako to bolo tak. Myslíš si, že to bude pokračovať teraz počas, keď odtedy vtedy ako za Trumpa? To je otázka, že ktorá skupina vlastne medzi Trumpovcami a bývalými Clintonovcami ako v tých tajných službách a v Pentagone prevládne. Hej. Respektíve, ako šikovne Trump bude schopný eliminovať týchto ľudí, aby sa zbavil takéhoto problému, pretože Ukrajina momentálne je problém, ktorý nikto nechce riešiť. Hej. Lebo to je bezodná jama, ktorá okrem iného ako nehovorme o tom, že tam je genocída, hej, že neustále tam zabijajú ako v podstate civilných ľudí ťažkými zbraňami, zakazenými zbraňami, ale je to jednoducho balast, ktorý nikto nechce. Hej. Nechcú Spojené štáty, Trump, pokiaľ viem, tak komunikoval ako s Porošenkom, teda sa vyhol tej komunikácii. Budú to musieť riešiť, lenže je to horúce železo, hej, lebo nie je to ľahko riešiteľné. Ukrajina je na hranici totálneho zničenia. A badať tam konflikt medzi tajnými službami a Trumpom. A v čom konkrétne? Ukrajina v podstate ako keby vymyslela so súhlasom vlády blokádu hraníc s Donbasom. Čo to znamená? To znamená, že v Donbase sa doťaží čierne uhlie, ktoré je životne dôležité čo do kvality, jediné použiteľné v uholných elektrárňach a teplárňach. Všetci vieme, že táto zima bola studená a Ukrajina v podstate robila veľké rošady s kupovaním plynu z Ruska, neplatila a jednoducho to skončilo tak, že museli prejsť na uhlie v niektorých prípadoch. A napriek tomu, že prešli na uhlie, tak oni sami vytvorili blokádu na hraniciach a zakázali sami sebe v podstate import tohoto uhlia. To je absurdita. Hej. To hovorí o tom, že pravá ruka nevie, čo robí ľavá a že to je totálne zmetočné, ako keby zmetočná logika. Je to, ale zároveň tam vidieť, že tým ľuďom absolútne nezáleží na tom, čo bude s Ukrajinou. No a v podstate tento krok sa dá interpretovať tak, že nám je jedno, čo sa stane s Ukrajinou, lebo všetci vieme, že Ukrajina je v defaulte. Hej. Je v podstate v defaultovom režime. Sú tam zastavené úvery, je veľký problém zohnať peniaze.
aj napriek tomu, že Ukrajina má ako keby určitý ekonomický vnútorný potenciál, ktorý v podstate umožňuje rast. No ale čo je vlastne tým vnútorným ekonomickým potenciálom? To, že ich je tam, neviem, 50 miliónov, alebo nejaké nerastné suroviny, alebo čo je ten potenciál? Oni mali vysokotechnologické veci, oni vyrábali ako také zbranie, ako je raketa Satana, hej, to bola najobávanejšia raketa v studenej vojny a dnes je to ako strašná zbraň, hej. To Satana to není akože názov ruský, ale to je názov, alebo ukrajinský, ale to je názov, ktorý dali tej rakete ako NATO. Mm-hmm. Čiže to je inými slovami, to znamená, že to je absolútne špičková vysokotechnologická raketa, ktorá v podstate dá sa povedať, že je stále neprekonaná. Vyrábali lietadlá, tie ťažké dopravné lietadlá, hej, vyrábali takisto ako ja teda nie, že by som bol znalý z ich priemyslu, ale samozrejme vyrábali takisto aj polnohospodárske plodiny, ktoré exportovali, a to už dávno nie je pravda. V podstate teraz paradoxne sa dostalo do líderskej pozície v oblasti polnohospodárstva a polnohospodárskej produkcie Rusko. Ale to je samozrejme iná kapitola. Čiže oni sú schopní a to, čo robia tak absurdné veci, že ako keby dávali tým najavo Európe toto. My ideme podľa toho, čo si praví Spojené štáty. Pretože tam nie je človeka, ktorý by bol samostatný. Hej. To všetko ako počúva to, čo im kážu v podstate vo Washingtone. Teda aspoň doteraz to tak bolo a tam je teraz po zvolení Trumpa veľké prekvapenie a tak sa medituje, že čo vôbec sa bude robiť. Myslíš si, že v tejto chvíli nevedia, čo sami so sebou? Ja si myslím, že oni... No vieš, otázka je, že či oni sa spoliehali na radu americkú, alebo boli donútení robiť to, čo im Obamovci hovorili? Boli nepochybne donútení a nepochybne táto akcia je nejaká protitrumpovská akcia na vlastnú pesť nejaké americkej tajnej služby, ktorá to kočíruje a ktorá ich nutí robiť takéto totálne blbosti. Hej? Mhm. Tam tomu šéfuje v podstate týmto tajným službám a podobne Avakov na Ukrajine. No a ten v podstate dáva tým najavo, oni začali tú dopravnú blokádu 25. januára. 30. bola reč o tom, že Avakova zbavia funkcie a 16. februára sa v novinách Die Welt objavilo veľké interview s Avakovom. A v podstate teraz je v Mnichovej konferencia, ako bola, teda respektíve Mnichovská, kde sa riešili niektoré také politicko-ekonomické veci a tam v podstate sa naznačilo, že keď nebudete robiť to, čo žiada USA, v danom prípade tá konkrétna tajná služba, tak my vám z Ukrajiny urobíme ako pustatinu, kde sa nebude dať žiť a ľudia sa prezmu, zvihnú a pôjdu k vám do Európy. No a... Dobre, Peťo, na toto je inak téma, na ktorú by som sa pozrel podrobnejšie, pretože je tu, niektorí ľudia naznačujú, že je tu veľké nebezpečenstvo, že ten ďalší naval utečencov vlastne príde, alebo migrantov príde z Ukrajiny. Dáme si prestávku a po nejakých 5 minútach sa opäť vrátime. K dneskej prestávke mali by sme mať Petra na telefóne. Bavili sme sa o tých vraždách, teda, Peťo? No, hovoril som o tom, že v podstate vražda tých vojenských veliteľov v Donbase korešponduje časovo s
v podstate so sériovým ako odstránením, nazvime to tak, niektorých dôležitých ruských diplomatov. V podstate došlo k zavraždeniu Karlova, ktorý bol veľvyslanec teda v Turecku. Takisto v Jemene došlo k zabitiu ruského diplomata a momentálne došlo k úmrtiu Vitalia Čurkina, interpretovali v podstate ako s náražkou na to, že mu pomohli zomrieť. No, tak urobil to Lavrov, minister zahraničných vecí, svojim výrokom. Dalo by sa povedať, že toto vyšetrenie samozrejme bude po určitej dobe, ale ja si dovolím tvrdiť, že už momentálne tajné služby majú také prostriedky, ktoré sú schopné v podstate sa zbaviť človeka tak, že to vyzerá ako prirodzená smrť a nie je možné v podstate detekovať v jeho tele žiadne stopy nejaké látky, ktorá by toto spôsobila. Respektíve, ak to aj je schopné, tak to musí byť nejaká veľmi, veľmi špecifická, veľmi taká moderná metóda, čiže no, je takto, to na hranici. Zase, aby niektorí, alebo vieš, niektorí poslucháči sú veľmi kritickí a teda, že vieš, aby si nevrelo, že konšpirujem alebo niečo. Ako roky sú samozrejme známe látky, ktoré v tele nezistíte, pokiaľ ich špecificky nehľadáte. A tých látok môže byť stovky. Takže ono urobiť testy na všetko, čo by to mohlo spôsobiť, je prakticky nemožné. Pokiaľ nevieš presne, čo hľadáš, a keď vieš, že čo to spôsobilo, tak to potom vieš nájsť a potvrdiť to. Ale keď nevieš, čo hľadáš, tak to ťažko niekto nájde. Lebo sa robia testy na bežných 10-15 vecí. Áno. Dôležité ale je, že štát, ktorý dovolí, aby jeho diplomatov zabíjali, je v podstate slabý štát a Rusko momentálne sa prejavuje ako, dá sa povedať, že prejavuje svoju slabosť tým, že zabili diplomata v Turecku, tým, že zabili diplomata v Jemene a tým, že zomrelo niekoľko ďalších diplomatov, neznám o smrti. Okrem toho Čurkin bol chodiace zdravie, on v živote nemal problém so srdcom, to potvrdila jeho lekár, hej, čiže tam nebol nejaký dôvod, aby on odrazu... Samozrejme, že sa to nedá vylúčiť, hej, nedá sa vylúčiť, že to bol nejaký exces zdravotný a že došlo naozaj k jeho preťaženiu, lebo faktom je, že tá jeho práca ako bola veľmi náročná, ale okrem iného teda Čurkin bol taký diplomat razenia, že on dokázal improvizovať. On mal od vlády voľnú ruku a keď na neho robili Američania tie svoje nezmyselné výpady, hej, tak on jednoducho fungoval exprompt a reagoval vlastne priamo na mieste, improvizujúc v podstate reakcie a odpovede na tie nezmysly, čo mu tam hovoríme. A robil to tak dobre, že v podstate on bol človek, s ktorým bolo veľmi ťažké ako byť jeho sparring partnerom, pretože bol veľmi dobrý v tom, čo robil. No. A sama tá Powers, hej, tá je, ak si pamätáte, to bolo vyložené historické vystúpenia, keď ona vlastne strácala kontrolu, tam ona zúrila a nebola schopná samozrejme so svojím intelektom a so svojím vzdelaním a neviem, s praxou reagovať adekvátne, hej, tak tam proste robila výstupy a keď Čurkin vystupoval, tak ona stále odišla, ona jednoducho reagovala takto. Ale Rusko samozrejme došlo veľkého diplomata, ale
Vyzerá to tak, že no, ako bude sa musieť nájsť odpoveď na túto otázku, ale každopádne tá vražda Karolova, toho prvého diplomáta, to bolo vlastne, cieľom jej bolo roznevať Rusko s Tureckom. To sa nepodarilo. Hej, lebo Rusko s Tureckom, tá história, to všetci poznáme, hej, že najprv to boli veľkí priatelia a potom došlo k zrade, ktorá v podstate to zostrojenie lietadla bola spôsobená tým, že Turecko vzalo na seba niečo, čo neurobilo. A kto to urobil podľa teba? No, ako niekto z NATO, kto žije za oceánom, no tak ako... Rusi dávali koordináty svojich letov v podstate Američanom a Američania jednoducho vyvedli takúto vec. Hej. To, no ale takéto tvrdenie máš nejakým spôsobom podložené? Alebo, Ono je, no, tak, tam je možno predikovať, lebo tam musela byť koordinácia ako viacerých letového dispečingu, bojového lietadla, načasovanie, pretože tá doba, keď Rusi zalietávali nad to územie, kde došlo k zostreleniu, ako pri tureckých hraniciach, tá bola veľmi krátka za tú letovú dobu. Čiže je vylúčené, aby náhodne vyletelo lietadlo a tam čakalo a ako niečo takéto urobilo. To bola vysoko koordinovaná akcia. No a takto sú indikácie, kde v podstate turecká opozícia išla, pozostávajúca z bývalých vojakov, navštívila Putina a vysvetlila mu detaily toho, že v podstate oni to neurobili. Hej? Čiže ako keby sa zastupovali za Erdogana, za prezidenta Turecka. No a tým pádom, že vlastne oni to vysvetlili, ako to nič nemenie na veci, že za to prevzali zodpovednosť. A keď za to prevzali zodpovednosť, tak za to museli zaplatiť. A zaplatili za to veľmi vysokú cenu Turci. Ale Erdogan si uvedomil, že v podstate mu ide o život a že to majú prsty Američania. Keď bol puč v podstate nedávno, alebo dávnejšie teda v polke roka, tak tá americká základňa sa vlastne položila na štart niektorých lietadiel a niektoré tie lietadla ohrozovali v podstate Erdoganovo lietadlo s ostreľovaním. Čiže tam boli viaceré fakty a tie sa nedajú odškriepiť. Čiže dá sa povedať, že svojím spôsobom ako keby to bolo viac menej dokázané. No. Tak, ako neznie to možno presvedčivo, ale v končnom dôsledku sa no, je to, je to... znova zbratalo s Tureckom a v podstate spolu bojujú za Asada, hej, čo je naprosto už revolučná vec, pretože pôvodne ako Asad bol nepriateľ číslo 1 a Turecko veľmi, veľmi pomenilo svoje postoje v prospech proruskej ako keby interpretácie tej blízkovýchodnej geopolitickej situácie. Hej, najmä Sýrii, samozrejme. To roznievať teda Rusko s Tureckom sa nepodarilo a tá ďalšia potenciálna vražda alebo možná vražda to Čurkina má za cieľ roznievať Trumpa s Ruskom. Hej, lebo keď sa Trump s Ruskom ako budú hnevať, tak sa to bude interpretovať. V podstate je to ako keby výhra. No.
Máš nejaké indície, alebo myslíš si ty osobne, že ktorá z tých alfabetických organizácií to robí? Kto má možnosť na takéto veci robiť, povedz napríklad v zahraničí? Ako dobre, v Čurkina môžu odpratať kdekto, ale na ostatné veci skôr, ja by som povedal, že má najväčší dosah, alebo najľahšie to vie urobiť CIA, predsa? CIA, áno. Ja si myslím, že skôr CIA ako tie ostatné organizácie. Alebo CIA vieme, že je prešpikovaná týmito jak ľuďmi, neokonmi a tak aj ultralavičiarmi, ktorí si veľmi rozumejú teraz z toho hľadiska, že obidve tieto skupiny vlastne chcú sa zbaviť Trumpa. Takže podľa mňa budú schopné nejakým spôsobom spolupracovať. Otázka je, že či Trump dokáže to si aj nejakým spôsobom prečistiť. A to bude ale, to je nadľudská úloha. Tak. Presne tak. A toto vlastne pôvodne mal Flynn, ale aj ten jeho nástupca, ako ja si myslím, že ten Wickmaster teoreticky by sa k tomu do toho mal zapojiť, pretože to je človek, ktorý robil veci, ktorých by sa iní báli. Hej? A on sa nebal to ujať a proste v armáde robil čistky. Hej? Čistky ľudí, ktorí v podstate boli proti nemu. No a Trump je človek, ktorý si vie získať ľudí, vie ich motivovať. Ono je veľmi ťažké preorať v podstate všetky organizácie, hej? Lebo to, čo Obama zasial vrátane Pentagonu, vrátane tajných služieb, vrátane zahraničnej politiky, to je veľmi ťažké vykoreniť, hej? To je v podstate ako keby boj s ríšou zla, hej? Dá sa povedať. No a to musí byť ako systémová vec, ale ja stále opakujem tú svoju tézu, že Trump má za sebou tú kvázi nadnárodnú elitu, ktorá je najsilnejšia. Hej, tam patrí Kissinger, neviem teraz, či aj Zedinského do toho zahrnúť, alebo nie. Zedinského neviem, ale jeho dcéra určite je proti Trumpovsky naladená. Zedinského dcéra. Takže... No, to nič neznamená. Hej, no však dobre, ale určite je a určite verejne vystupuje. Tak aj McCainová dcéra, tuším, nesúhlasila s jeho otcom v niektorých bodoch, hej, čiže... No, ale tak nepochybne faktom je, že zmapovať túto situáciu akože v nadnárodných štruktúrach v Spojených štátoch, respektíve v tých elitách, je veľmi ťažké, pretože tam ide boj. Tam ide boj a tam v podstate sa klame, tam sa nehovorí pravda, čiže ono je ťažké niekedy aj identifikovať, že kto patrí k akému táboru. No a toto je jedna, teraz vyšla správa pre necelou hodinou, a tak akorát chcem poinformovať poslucháčov, lebo jedna vec je boj proti tým vnútorným štruktúram, či už tým ultralavicom alebo tým neokonským, ale ďalší boj je samozrejme, ktorý vedie Trump s médiami. No a CNN bolo blokované dnes v Bielom dome bol taký, mimo kameru bol press briefing robený a tlačová konferencia, kde nevpustili CNN, nevpustili New York Times, nevpustili LA Times a Politico. AP a Time Magazine to bojkotovali, že oni tam nepôjdu. A boli pripustení také, ako sú Breitbart News a Washington Times a One America News. No, ja sa čudujem, že Washington... Je Washington Times, áno, jasne, ale Washington Post nie. Washington Times tam bol, hej? No.
No, a... no lebo oni sú konzervatívni, akože ja... Áno, Washington Times a New York Post. Washington Times to je v podstate jedna organizácia a oni majú kódex, code of conduct. To znamená, ako oni majú pravidlá správania sa korektného média. A podľa toho, čo majú, ako sa správajú CNN a ostatné médiá, tak to oni to nemajú. No a práve, a toto chcem, sorry, že ťa prvýšam, toto chcem práve vysvetliť poslucháčom, že jak ste teraz videli ten Boris, jak tam bol s tými dvomi veľkými mediálnymi guru, tak slovenské médiá, ktoré sa odvolávajú na tie, no, na tie najuznávanejšie a najlepšie médiá na planéte, tak si všimnite, že sa nebudú odvolávať na Washington Times, ktorý má ten samozrejme tie pravidlá oveľa prísnejšie, než má napríklad New York Times. Ale nebudú sa odvolávať ani na New York Post, ktorý funguje podobným spôsobom ako Washington Times. Takže, no, je Washington Post, hej, to je, no ale Washington je, Post je lavicový plátok, rozumieš, to je, áno, hej, áno, to je áno, Clintonovcov mouthpiece, vieš, to je ako to je nič, hej, ale treba si uvedomiť, že vo Washingtone je Times OK, Post nie, a v New Yorku je Post OK a Times nie. No ale boli vylúčení teraz z toho vrátane teda politika LA Times a New York Times a samozrejme asi najlživejšia televízna stanica na planete CNN boli vylúčení z toho briefingu tiež. Čo už je, ale teraz podľa mňa otvorený boj a neviem, ako to chce toto ďalej s týmto pokračovať ten Trump. No je to veľmi zaujímavá informácia, sa každopádne. To znamená, že Clinton ide čistiť Trump sa chystá čistiť aj médiá. On samozrejme ich nemôže ako vyčistiť a nemôže ich reštrukturalizovať, ale môže trošku im sťažiť život. Hej? A teraz je otázka, že či oni budú odpovedať kritikou a útokom na neho, alebo budú rozumní. Počkaj, Peťo, ale toto, čo si povedal, by bola pravda, keby toto bola prvá vec, ktorá sa stala. Toto, čo on urobil, je vlastne odpoveď na to, čo oni tie lži po ňom popísali a porozprávali za ten posledný mesiac. Takže toto je jeho odpoveď. To nie je, že on s tým začal. Takže oni už ten útok dávno začali. Ja som nepovedal, že s tým začal. Však ja viem, ale že... Ja som skôr to myslel v tom zmysle, že on začal čistku ako, v tých médiách, hej, ako takýmto spôsobom, ale to je, však oni ešte pred voľbami ako takto reagovali. Jasne. Na CNN, ja sa pamätám, tam normálne fungovala cenzúra, oni tam mali ľudí, ktorých dotazovali, čo si myslia o prejave Clintonovej a Trumpa. A ten jeden záber unikol akože von a tam na tom zábere tá pracovnička CNN normálne našepkávala tým ľuďom, čo majú hovoriť. Okay? Však ale veď mali dva alebo tri feedy, proste im padá satelit, rozumieš, lebo nemajú chudáci peniaze na poriadne pripojenie. Vieš, že, že kde aká slovenská stanica, toto, čo sú tam veštkyne a toto, že to zarába pár tisíc eur mesačne, tak tí nevypadávajú, ale CNN samozrejme vypadne vždy feed vtedy, keď niekto niečo chce povedať alebo povie, čo sa im nehodí do kapusty. A toto sa stalo niekoľkokrát, boli pri tom prichytení. Ale vieš, slovenské mainstream media sa vždy budú stále na nich odvolávať a neviem z akého dôvodu, pretože ak ja sa mám odvolávať na nejakého klamára do nekonečna, tak nakoniec vysvetne, že aj ja som klamár, takže neviem prečo to robia, ale CNN to, ak malo niekedy kredibilitu v 80-tych rokoch, tak dneska ju určite nemá, že nič ju stráca, proste ju nemá. A nemajú hlavne v Spojených štátoch medzi Američanmi. Hej. Dobre, dáme si prestávku a za nejakých 6 minút sa vrátime. Kľudne polož telefón, ja ti zavolám potom tesne pred reláciou. Tak, vraceme sa v druhej hodinke dnešnej informačnej vojny. Mojím hostom je Peter Čalovka, ale než sa k nemu vrátime, pár technických vecí, prosím vás, tie besedy, ktoré sme ohlasovali v Prešove a v Košiciach. V Košiciach je plno. Prosím vás, už sa neprihlasujte. Môžete sa prihlásiť ešte do Prešova, je tam asi 10 miest voľných,
ktorý chcete buď z Prešova, alebo teda z Košic. V Prešove to bude 2. apríla tá beseda o 17. hodine. Tým z Košic vlastne to je uzavreté, takže ja cez víkend každému odpíšem, ktorý sa prihlásil a potom vám dám ďalšie veci na vedomie, že čo ako sa bude diať. Takisto ešte jedna vec k 2%. Niektorí ľudia už posielajú, ďakujeme samozrejme za podporu. Riadte sa iba tými inštrukciami, ktoré sú vlastne u nás na stránke, keď si kliknete na 2%. A tie tlačivá, prosím vás, zasielajte na váš príslušný daňový úrad, neposielajte ich nám. Ďakujem vám veľmi pekne. Peťo, mám ťa na telefóne? Áno. Tak, dobre. Ja som tú správu zo CNN, lebo tá správa je zo CNN, samozrejme fňukajú. Dal som ju na Facebook pod teda dokumentu pod dnešnú reláciu, tak tí, ktorí sa chcú pozrieť, tak sa na to môžu pozrieť. No ale vyzerá, že ten boj začína dosť byť zaujímavý, ale takisto dneska včera to bolo, šéf DHS, lebo Trump niečo vravel o tom imigračnom, že to je vlastne boj a ja, že proste armáda a neviem čo, tak Kelly hneď vystúpil a zase mnohí Američania volajú po jeho, aby odstúpil Kelly, lebo začal rozprávať, že nebude žiadne hromadné vysťahovávanie, lebo Trump sa hlavne chce zbaviť kriminálnikov, ktorí proste tretina väzenia alebo väzení v Spojených štátoch sú zaplnené ilegálnymi kriminálnikmi, tak tých chce vylifrovať. No a Kelly včera vravel, že no ale v žiadnom prípade žiadna armáda nebude hromadná, armáda sa nebude používať. Takže on takým spôsobom podťal to, čo vlastne hovoril Trump. No a mnohým ľuďom sa to nepáči, že Kelly takýmto spôsobom vystúpil. Aj keď ja to nepovažujem, povedzme osobne za nejakú hrôzu, ale veľa, lebo vieš, ako to je to... Ty, čo volíte Fica 20 rokov... Oni odjakživa kričali, ukazovali sanitky. Dokonca existuje taký špeciálny fotomateriál, ako oni imitovali zranenia detí pomocou make-upu. A ako to potom fotili, tiež existujú... bolo veľa fejkových útokov na ten konvoj humanitárny v Sýrii a podobné veci, ktoré v podstate boli klamstvom, hej, čiže keď islamisti kričia, myslím islamisti, nemyslím ako teda vyznávačov islamu, hej, tak to ja si osobne myslím, že to nič neznamená, hej, lebo to sú v podstate klamári, hej. Ináč ale je zaujímavé, že pre otázky stratégie a bezpečnosti Trump menoval Steve'a Bannona, ktorý bol v podstate v jeho volebnej komande, volebnom týme a ten má absolútne jasno, ako čo sa týka islamu a ako západnej civilizácie, hej, čiže tam on sa obklopuje ľuďmi, ktorí tú prácu ako umocnenú ešte o také, by som povedal, tvrdšie názory urobia za neho. No. Tam sa stala jedna veľmi zaujímavá vec a neviem, či si ju vlastne naše médiá alebo či ste si ju vy všimli. Trump vystúpil s tým, že komentoval udalosti o takej kvázi zbure imigrantov v jednej zo štvrtí Štokholmu. Áno, ale nie, to aspoň videl som to na agentúrnych, neviem, či slovenské médiá, ale na agentúrnych správach som to videl. Alebo aj ten premiér, sa ohradil vlastne. No premiér sa ohradil, však to bolo veľké rošambo. Lenže pozadie je, že tie udalosti sa stali so skôzom v čase, neskôr. Áno. A teraz... A to sa minule bavili. ...ktorý Trumpovi vyrobila tajná služba.
oni potvory mu povedali, že toto a toto sa ide diať, ale zadržali to a urobili to neskôr. A to je strašný podraz. Myslíš si, že tajná služba nejakým spôsobom zorganizovala vo Švédsku nejaké nepokoje? Samozrejme. Ježišmaria, ako farebné revolúcie. Však to je posledných 20 rokov nič iné nerobí, ale cvičia farebné revolúcie. Dokonca je ruskí analytici, ako si myslia, že Trump v podstate v tom boji s neokolmi je v takej pozícii, ako bol Janukovič, že vlastne proti nemu samému vznikla farebná revolúcia, s ktorou nedokázal pohnúť. A on sa musel vzdať a ustúpiť. Hej. A síce títo niektorí analytici tvrdia, že napríklad to odvolanie Flynna, že to je porážka, že sa musel vzdať a že teraz neokolní zvíťazia a teraz mu budú diktovať a je to koniec Trumpa, smrť Trumpa. V skutočnosti odchod Flynna neboli z toho žiadne postihy, žiadny škandál. To, kvôli čomu Flynn odišiel, sa vôbec nevyšetruje, ani nebude vyšetrovať. Čiže Flynn bol kvázi obetný baránok, ale nič Flynnovi nebraní generálovi v tom, aby si založil nejakú agentúru typu Stratfor, kde bude robiť analýzu priamo pre prezidenta za možno lepšie peniaze, ako by to mal, keby bol po jeho boku. A môže fungovať takýmto spôsobom. Hej. Čiže de facto jeho odchod nič neznamená ani z hľadiska Trumpa a jeho postihov, ani z hľadiska samotného Flynna. Ale ako pracovné obmedzenia v tomto, akože, alebo teda obmedzenia na jeho využitie tam nie sú žiadne. Hej. Čiže to je taký zaujímavý ako bod, ktorý v podstate mnohí ako keby interpretovali ako nejakú tragédiu, ktorá v podstate tragédiou vôbec nie je. Samozrejme, že môže ovplyvňovať zo zákulisia mnohé veci a otázka je, či sa vlastne Trump s ním takýmto spôsobom nedohodol. Otázka je, že či čo? Či sa takto nedohodol s tým Trumpom nakoniec, že Trump mu povedal, že vieš, že choď, ale vieš, že môžeme... No však áno, ja si myslím, že sa ako priamo dohodol, že to je čiste ako otázka gentlemanskej dohody medzi nimi, hej. My ťa obetujeme... Vďaka tomu vlastne Trump povyhadzoval to 7. poschodie ako ministerstvo zahraničných vecí, komplet. A v konečnom dôsledku, akože síce ho Flynna stratil, ale akože tie dvere sú otvorené a kedykoľvek ho môže použiť. Ja si myslím, že on ho určite použije, pretože ten Flynn tam nebol náhodou, hej. To ako... To je, podľa všetkého je to schopný človek, aj keď hovoria, že je besný pes, ako. Ale mám pocit dokonca, že on kvázi patrí do kategórie ľudí, čo by sa vedeli dohodnúť ako s Ruskom. No. Myslíš si, že tá dohoda s Ruskom... Jednoznačne vieme, že na 99% môžeme potvrdiť, že Trump nejakým spôsobom k Rusku lásku nejakú extra nemá, ale na druhej strane, myslíš si, že z jeho hľadiska alebo z hľadiska tej jeho administratívy, že je to čiste iba vypočítavosť, to znamená v tom zmysle, že prišli na to, že je to je lepšie sa s nimi dohodnúť, lacnejšie a bez námahy, ako v kuse s nimi bojovať pre a stále si vymýšľať nejaké dôvody? No tak Brzezinský na to v podstate odpovedal takto. Treba mať Rusko aj Čínu ako spojencov, ale on to myslel tak, že byť súčasťou tohto triumvirátu, ale kontrolovať
aby sa Rusko s Čínou moc nezbližilo. Len to sú také úvahy starečka, hej, on už, ja neviem, či na neho ide ako vlaká senilita alebo niečo, lebo Rusko s Čínou to celý tento rok sa ťahne v duchu toho, že to je v podstate ako keby nezničiteľný zväz. Hej, zväzok, alebo nezničiteľný pakt. Hej. Aj Číne, aj Rusko je jasné, že jeden bez druhého v podstate voči Amerike to nezvládnu, čiže oni sú nútení spolupracovať a to je čiste pragmatická dedukcia. Hej. Oni spolupracovať budú. Zaujímavý v tomto zmysle je Irán, ktorý to vyzeralo, že teda Irán ide do paktu s nimi, ale teraz, keď sa tá americká politika cez tých poradcov Trumpa otáča proti Iránu za spolupráce teda Izraela, tak to vyzerá, Iránu neostane nič iné, ako sa spojiť s Ruskom a s Čínou. Hej, čiže nejakým spôsobom vlastne bude hľadať aj riešenie otázok obrany ako cez týchto dvoch. Hej. Ono svojím spôsobom sa to celkom pekne zamotáva, lebo viac menej tie konfigurácie tých spojenectiev, vojenských spojenectiev vlastne vedú k tomu, že viac menej vojna bude stále menej a menej možná. No. Čiže viac menej je to otázka toho, že by niekto naozaj musel byť blázon, aby to vojnu začal. Čo určite teda si myslím, že Trump a ten jeho tým nie sú. A ďalšia vec je, že napríklad Rusko a Čína. Rusko a Čína používajú v podstate skoro rovnaké rakety, pretože Číňania si vždy kúpia rakety od Rusov, potom ich kopírujú za pár rokov. Toto robia aj s lietadlami, ale samozrejme v lietadlách tam sú vyššie technológie, zložitejšie a to samozrejme oni ako nezvládajú, čiže nedokážu to skopírovať jednak jednej, hej, ale oni majú rozmiestnené rakety proti USA v podstate v teritoriách pri hraniciach Rusko s Čínou a Čína s Ruskom, čo vedie k tomu, že v podstate sa to prekrýva, ako keby tie zóny. To znamená, že keby Američania chceli udrieť na Číňanov alebo na Rusov, tak musia udrieť do tejto oblasti, ktorá ale už je ohrozením aj Číny, alebo aj toho Ruska. Neviem, či som teraz nejak sa vyjadril jasne. No, ale asi v tom zmysle, že keď tam udru, tak jeden aj druhý bude musieť nejakým spôsobom reagovať. Tak. Že to nie je len, že jedného, ale napadnú vlastne tak, prakticky obidvoch. No a v podstate tá obrana, to funguje nielen fyzicky, ako čo do blízkosti, ale aj z hľadiska záujmu, hej, čiže tá vojna bude stále zložitejšia, hej, čiže viac menej ľudstvo bude tlačené k mieru, hej, aj keď to znie ako tak absurdne, ale že keď si vezmeme, že Clintonová to nevyhrala, tak to už je samo o sebe ako prejavenie vôle ako ľudí, že nechcú teda to zničenie, no. Myslíš si, že sa tieto nálady prenesú aj do nasledujúcich volieb vo Francúzsku a napríklad v Nemecku? Vo Francúzsku je situácia taká hodne netransparentná, pretože to okolie v podstate tých kolegov Marie Le Pen, to tam v podstate do toho zasahuje polícia. A mne to veľmi pripomína ten prípad Strauss-Kahna, keď boli minulé voľby. A Strauss-Kahn vlastne ten šéf Medzinárodného menového fondu, on bol v podstate veľmi silný kandidát na francúzského prezidenta.
No a urobili mu taký idiotský podvrh s tou chyžnou, hej. Ja dokonca si dovolím pochybovať, že či vôbec on ju naozaj obťažoval, ale ako budiš, no. Stačilo to na to, aby ho diskvalifikovali ako prezidenta, hej. A toto mi veľmi pripomína to, čo sa deje v tej strane Le Pen. Ale jemu to robili v New Yorku, Kánovi. No dobre, ale... S tou chyžnou mu to urobili v New Yorku. To musíš chápať ako chobotnica. To... Ja viem. Ja len aby poslucháči, ja tí, ktorí si ja nespomenuli, že v New Yorku bola to nejaká tmavšia černoská chyžna. Áno, to chyžná. Bola Afroameričanka, aj. Alebo Afričanka, no. Afroameričanka, tak no. Takže jeho umotali práve na toto, no. Ja viem. No, ale nie náhodou, ona je kandidát ako s vysokými šancami. Hej, čiže ako keď si vezmeš politiku vlastne Hollanda, ktorý je v podstate no, ja neviem, či ho nazvať dementom, alebo ako ho nazvať, hej, to je ostuda francúzska. No, on je slabší, proste ako nemôžeme nazvať no, štátnikom, slabý, ale on je slabší, no. Ale zároveň, keď si vezmeš ako to, ako on v podstate mobslikuje voči USA a robil to, čo od neho chceli, hej, za cenu obrovských obetí ekonomických pre Francúzsko, tak obávam sa, že oni chystajú niekoho podobného. Niekoho slabého, len rozmýšľam, kto to môže byť, no, lebo tam už ten ďalší kandidát bol diskreditovaný kvôli finančným záležitostiam, hej. Čiže, no a čo sa týka Nemecka, no tak k tomu nejak je mi ťažko sa vyjadrovať, lebo ja nechápem tú nemeckú logiku, nechápem. Je otázka, zase my máme poslucháčov v Nemecku a niektorí hovoria, že proste áno, že toho majú Nemci plné zuby, niektorí hovoria, že Nemci sú vymletí a proste absolútne nechápu, že čo sa deje a papouškujú stále to, čo vidia v telke. Takže tam, ja neviem, možno tá propaganda, že to v nich stále ten pocit viny, vieš, živia už, ja neviem, 80 rokov. A, no to podľa mňa nesúvisí s pocitom viny, ako to... No ale nejakým spôsobom ich musia byť schopní zmasírovať, ako dobre, Slovákov tiež masírujú a Slováci určite no, nie oni, sú v takom oni počte zmasírovaní. Oni masírujú predovšetkým tajnou zmluvou vlastne o nemeckom kancelárovi, ktorú podpísali s Američanmi. Jasne, však oni sú vazali, to vieme. Áno. Hej. No dobre, ale teraz tí ľudia by bez ohľadu na to, tá politika je aká je, ale tí ľudia by mohli voliť zase, vieš, svojím spôsobom, takže tam neskôr, akorát to som chcel ja povedať, že Slováci nie sú takým spôsobom, Slováci nie sú až tak veľmi v takom množstve, ako jasne aj u nás máme polko obyvateľstva určite a niektorých to nezaujíma, ale minimálne dneska tých 20-25% Slovákov vie veľmi dobre, kto rabie a majú toho plné zuby a aj sa ozývajú, preto sú tie reštrikcie a tie ťahy tuto od Ficovcov, lebo sú jak malé deti a nevedia, čo majú robiť. A tí ľudia nie sú extrémisti, nie sú fašisti, tí ľudia sú len nespokojní. A ja neviem, proste Fico zrazu zistí, že niekto je nespokojný, tak čo, pošle na neho proste komando. A toto je vizitka slabého vodcu. Ako veľmi slabého, veľmi úbohého vodcu, ak sa to dá nazvať vodcom. Hej? Toto vidíš, že ten človek proste nemá v rukách tú krajinu tak, jak by ju mal mať. A je to slaboch, ktorý sa musí potom takýmto spôsobom brániť. Ale to chcem povedať, že Nemci, možno väčšina, tá vymletá časť je väčšia než tá, ktorá je na Slovensku. Aspoň mne to tak pripadá. No, to sú dve veci. Jedna vec je, že teda tá vláda, to sú tí slabí lídri, ako hovoríš, lebo tam je korupcia, ne? Čiže to funguje ako veľmi silno na báze korupcie
A toto je jeden z faktorov, ktorý málo ľudí vie, že v Nemecku tá korupcia je ešte väčšia ako u nás. V Nemecku tam sa točia veľké peniaze a tá korupcia má tak masívny charakter, hej, že a to má ten spätný efekt na ľudí, hej, ľudia si povedia, no bože, keď je to takto, no čo ja s tým urobím, hej. A kde peniaze rozhodujú o všetkom, tak proste tí ľudia to často vzdávajú, hej. Lebo pre mňa je absolútne nepochopiteľné, ako môže jedna sozomačka nemecká, ktorá je s prepačením, no ja neviem, či to nazvať svojím menom, ako taká polo do vetra, hej. Ako môže takáto žena v podstate riadiť krajinu a oni jej to dovolia, hej, lebo vlastne ona ju ruinuje, tú krajinu. Keď si vezmeš, čo sa udialo vo Francúzsku, Francúzsko už nie je Francúzskom, hej, Francúzsko totálne stratilo identitu, na ulici sa konajú moslimské bohoslužby bez povolenia, a ty keď chceš ako urobiť kresťanskú bohoslužbu na ulici, tak musíš mať povolenie a neviem čo všetko, a moslimia nemusia mať nič. Moslimia sú arogantní, hodia tam svoje milície, hej, a konajú si, čo chcú. A ja neviem, no ja mám známeho, ktorý študuje na Sorbonne, a ten učebný program je totálne o ničom. Sorbona to bola jedna z najlepších univerzít, hej. Teraz sú tam ako vygumované mozgy, ako z toho pristeleckého tohto sveta, ako nie, že by som mal niečo proti pristahovacom, hej, ale tá úroveň jednoducho totálne klesla, hej. Ja som toto zažil v Spojených štátoch, kde ľudia z Latinskej Ameriky obsadili univerzity a učili tie svoje blbiny lavičiarské. A to bolo kecanie o ničom, hej. To, ja keď som videl tú profesorku filozofie, ktorá mala ako tých ľudí k niečomu učiť, tak to bolo vidieť na nej, že ona v hlave nemá nič. Ako, to sú len všeobecné kidy. Čiže to je taká... No Nemecko ide o existenciu, ale čo sa týka Nemecka, ja si myslím, že tam samozrejme určite tam existujú rozumní politici, ako tá Sara Wagenknechtová, tuším sa volá, ako tá lavičiarská baba, ktorá je dosť šikovná a dosť drzá, ako, ktorá občas vynadá z Merkelovej. No ale tam samozrejme sú aj normálni, rozumní politici a oni budujú niečo ako EU2. Hej, že tam v podstate na báze Nemecka nejakým spôsobom koncentrovať to gro európskych štátov a vytvoriť nejakú novú Európsku úniu. Ja osobne, ja viem, že ty pravdepodobne máš iný názor, ale ja si myslím, že tá myšlienka jednotnej Európy nie je marná, lebo ekonomického hľadiska protiváha Spojeným štátom, jediná protiváha je fungovať ako Spojené štáty Európy. No, malo by to byť akože viac centrálnym riadením, malo by to mať iný charakter, ale bez toho, keď budeme každý na vlastnú pesť, tak nemáme šancu. Dobre, Peťo, len ty musíš a všetci eurohujeri musíte chápať jednu vec, že Spojené štáty bola krajina indiánov, kde prišli bieli ľudia a povraždili to tam a potom z celej planéty sa tam nahrnul niekto a vytvoril sa nejaký kvázi štát, ktorý je proste je kosmopolitný od svojho počiatku. A jasne, bojovali tam proti Angličanom, lebo Angličan, samozrejme Veľká Británia, chcel mať vplyv a toto, a chceli sa osamostatnili, to je fajn.
ale v Európe máš národy, ktoré tu žijú stáročia, tisícročia a umelým spôsobom ich spojiť pod jednu vládu, a, lebo to, historicky to, ja si nemyslím, ja osobne si myslím, že to historicky ide, lebo ako náhle sa začína tá moc centralizovať, čo sa samozrejme deje za posledné roky, no tak všetci začnú vykrikovať, že čo mi, a kde aký debil bude z Bruselu proste, alebo nejaký Nemec mi bude rozprávať, rozumieš, a ľudia majú argumenty, že áno, nedobili nás vojensky, tak nás teraz dobili politické a ekonomické, takže tu nás zamestnávajú. To je logické. No dobre, ale tieto národy ostatné v Európe proste vedia, čo je žiť v područí a sa im to nepáči. A teraz čo? Buď, a tak sú dve možnosti, buď ich donútiš fyzicky silou alebo ekonomicky, že ich proste úplne zruinuješ, že donútiš ich to urobiť, alebo sa to musí urobiť úplne na inej báze, než je to teraz, lebo teraz, samozrejme, pretože to majú v ruke ultralavičiari, proste to bolševici nevidia nič inšie, len proste silou a vydieraním fungovať, takže to by muselo byť postavené na úplne inej bázi, proste na bázi spolupráce a nie na bázi diktátu. No, dôležité je, aby sme dlho nečakali, aby to neskončilo tým, že to bude na báze islamu. Áno. Proti islamu teda. Ja mám veľa proti islamu, na rozdiel od teba zase vidíš to. Ne, tak ja som to myslel že tam nejakom takom zmierilivom duchu, hej, že teda ako nesom proti islamu, ale proti islamistom, hej, ale faktom je, že niekedy ten rozdiel medzi islamom a islamistami, no, nie je veľký. Dobre, dáme si prestávku a po nejakých 5 minútach sa vrátime a máme to potom nejaké Dobre. Otázky od poslucháčov. Prosím vás, píšte na studio@infovojna.sk. Bohužiaľ, dneska telefón nemôžem vziať a už na budúce sľubujem, že s Petrom nejak tu na budúci mesiac už tú komunikáciu robíme teda cez Skype a v lepšej kvalite. Tak vracíme sa do poslednej časti dnešnej informačnej vojny. Mojím hostom je stále Peter Čalovka. Peťo, si tam? Áno. No, ja sa chcem ešte vrátiť k tej Európskej únie, lebo dve veci sú samozrejme dôležité, že práve preto, že sú tu národnostné štáty a proste tá história je hlboká a ďaleko siahla do minulosti, tak môžeš to urobiť samozrejme tak, jak to robia teraz, že sem naťaháš milióny bubušov, ktorí to proste, rozumieš, urobia, to sa rozbije, tie národnostné štáty, a potom môžeš mať jeden supereurópsky štát, to je jedna možnosť. No a druhá možnosť je samozrejme politicky to nedávať dohromady alebo to rozpustiť politicky a nechať to založené na ekonomickej spolupráci a môžu sa napríklad dohodnúť miesto toho, aby boli v NATO, tak sa môžu dohodnúť, však dobre, každý dáte 2-3% zo svojho HDP a tu si spravíme jednotnú nejakú armádu alebo nejaký systém obrany jednotný, že si budeme chrániť Európu, aj hranice a tak ďalej a fungovať na čiste ekonomickej bázi. A to by podľa mňa išlo, ale tomuto, čo teraz robia, sa začínajú brániť všetci predsa. Toto je nemysliteľné, jak pre Talianov, tak pre Španielov, pre Francúzov, pre Holandianov. Každému to vadí toto. Nie že nám, vieš, ktorí sme úplne na konci tej line. To je niekoľko ale. Jedno ale je, že tie 2-3% nebudú dávať všetci. To znamená, štáty sa rozdelia na tých, čo dávajú a tých, čo nedávajú, lebo to také rozdelenie je už teraz. Iba 4 štáty z nejakých 28 v NATO si plnia tú podmienku 2%. To je Spojené štáty, Grécko, tuším Litva alebo Lotyšsko, jedno z toho, a Poľsko. A všetci ostatní vrátane Slovenska ako neplatia tú plnú sumu, čiže si neplnia tú povinnosť. A ďalšia vec je, že do akej miery by taká armáda bola bojaschopná, lebo bojaschopnosť predpokladá, že tie armády budú bojovať aj za iný štát. Hej? A je to na dlhý rozhovor. Ale ďalšia vec je, že ja súhlasím s tým, že naozaj ekonomický zväz by to mal byť. A to v podstate, ale tam je kvázi model, ktorý existuje, hej, to je bývalé
bývalý sovietský zväz, kde... Peťo, máš niečo, mikrofón máš niečím zapchatý. Bývalý no. Sovietský zväz, kde viac menej tie štáty fungujú na ekonomickom princípe a postupne sa integrujú, hej? A pritom si zachovajú ako kvázi ako politickú autonómiu. Hej. Otázka je, čo sa stane s tými postsovietskými krajinami, keď vymrú tí starí lídri, hej, ako je Nazarbájev a proste to vedenie tých niektorých republik. Či to nepovedie k nejakej veľkej destabilizácii, hej? No dobre, a títo starí lídri, čo tam sedia teraz tých 20-25 rokov, oni nejakú tú kontinuitu nevytvárajú za sebou, alebo iba si robia svoje veci? Oni vytovávajú niekoho, no ale väčšinou to sú rodiny príslušníci. Takže to sú klany zase. Takže to nie sú ľudia, ktorým záleží na osude ich národa, ale zase sú to iba nejaké klany. No dobre, ale vieš, keď si to vezmeš, tak v Amerike čo, tam takisto sú klany. Klan Bushovcov, klan Clintonovcov. Bože môj, Trump to ako prerušil, ale keby to neprerušil, tak to pokračuje ďalej. To vyloženie. Tak to už bola dynastia Bushovcov. No, to končilo tým Jebom posledným, ale to bola ostuda. No, tak ako, a Američan to nevadilo. No, tak oni zdegradovali na úroveň totalitárnej spoločnosti. Takže ono, keď si vezmeš tých neokonov, tak neokoni v podstate si uzurpovali moc v štáte, to je ako keby okupácia, hej, vlastného národa. Joj, to sú veľmi zložité vzťahy. Dobre, máme tu otázku od Pala, pýta sa, ako by pán Čalovka okomentoval v poslednej dobe časté bombardovania Sýrie zo strany Izraela, čo Rusko vôbec nekomentuje. Ani u nás sa to veľmi v médiách neobjavuje, ale bombardujú tam nedaleko Damasku nejaké tie sklady a tieto veci. Ja viem, že oni zvyknú bombardovať Hezbollah. Ja si myslím, že to je nejaký taký deal medzi Izraelom a Ruskom. No, je možné, že Izrael prekračuje svoje právomoci, ale ten deal je urobený tak, že ako odtiaľ potiaľ im to dovolené. Viete, tá politika, takisto politika v oblasti vojny je tak zložitá, často postavená, že tie kompromisy sú niekedy absurdné. No. A toto je presne tá situácia. Hej? Lebo jedna z prvých vecí, než Rusi vôbec začali ako utočiť v Sýrii, bola, že Izrael došiel a zbombardoval ako tie svoje ciele, ktoré sa im hodili. Hej? No, ale je to teda taká nepríjemná vec, že existuje predpoklad, že tie tajné služby USA v kombinácii s Izraelom kočírujú Islamský štát. No, ak je to tak, tak to je veľmi nepríjemné. No, je veľká pravdepodobnosť, že je to tak. Anna to vlastne zosumarizovala, ale ja to prečítam. Ona to poslala asi pred hodinou. Prosím, komentujte ohľadom smrti ruských diplomatov za posledné 3-4 mesiace. Čurkin, vraj infarkt, Karlov v Turecku atentát, Kadakin, ambasador, India najprv nevyjasnená smrť, potom infarkt. Malalin, Grécko, našla mŕtvého v kúpeľni, vraj smrť bola nevyjasnená, nebola pitva, potom vraj infarkt. Hej, to sa stalo začiatkom januára. Lesin, zakladateľ RT, poradca Putina, jeho smrť bola tiež nevyjasnená, potom trauma na lebke. Nezabudneme na smrť Putinovho šoféra asi pred rokom. Letecká katastrofa Aleksandrovcov, bola to katastrofa? Je mnoho článkov na túto tému. No, nemajú dneska, dobrý rok. Dneska už... No, nebudem hovoriť, ktorý štát, ale ako už sa začalo používať ničenie civilných lietadiel, v podstate pasažierských, ako súčasť tej hybridnej vojny. Hej. Čiže dneska je ťažko povedať,
alebo ťažko vylúčiť, že či to bol úmysel alebo nebol úmysel. Faktom je, že ako tie smrti tých diplomatov ruských jednoducho nemôžu byť náhodné. A keď čítate medzi riadkami to, čo tie oficiálne vyjadrenia, tak jednoducho Čurky nezomrel prirodzenou smrťou. Keď Lavrov niečo povie, človek, ktorý hovorí výroky, kde záleží na každom slove, je naprosto vylúčené, aby povedal, aby použil formuláciu náhodou, omylom, kde sa naznačuje v podstate zabitie. Hej. Čiže otázka je, čo s tým Rusko urobí, pretože to takto nemôže ísť ďalej. Keď Rusko nebude reagovať, tak to bude v podstate prejav jeho slabosti. On totiž takéto metódy sa nikdy nepoužívali. To je ako nová etapa, dá sa povedať, v medzinárodnom práve, že sa začínajú zabíjať diplomati. No, tá džentlmenská doba sa skončila. Otázka je, že u Američanov je známe, že oni napríklad zabíjajú ruských vedcov. Zabili šéfa Akadémie vied, otravili, hej, ten pred smrťou to naznačil. On bol tesne predtým ako na nejakom turné v Amerike a niektoré typy v niektorých odvetviach vedy veľmi talentovaných vedcov jednoducho likvidujú. Niekto. Ja nehovorím, že to v danom prípade Američania, ale sa používa taká metóda, hej, a dokonca však to nie je nič neznáme, že toto sa použilo alebo táto metóda sa použila v Iráne na odstraňovanie tých najpoprednejších vedcov v oblasti jadrovej fyziky. Mm. Vo Veľkej Británii asi pred 20 alebo 30 rokmi sa mi zdá, že 29 prípadov bolo v priebehu nejakých 18 mesiacov. Tiež rôzne, no, rôzne veci. Ono, ako zlikvidovať ako špičkových odborníkov v danej nejakej oblasti, to je ťažký ekonomický ako zásah do národnej obrany. Peter nám píše, že aj Putinovi trvalo pár rokov, pokiaľ vyčistil Dumu a dosadil svojich ľudí, že Trumpa čaká neľahká práca. Myslíš si, že to zvládne, Peťo? Ja mu želám, ja mu držím palce, aby to zvládol. Myslím si, že Trump je dosť neortodoxný na to, aby to zvládol. A tiež si myslím, že v porovnaní s tou dobou Kennedyho je to človek, ktorý je v situácii, že v inej situácii, ako bol Kennedy. No. Ale tiež je pravda, že Čurkin údajne mal vystúpiť pred OSN s referátom o Federal Reserve, ako o tej centrálnej americkej banke, pretože tu pôvodne založili Rusy s Číňanmi. To je taký dosť exotický ako fakt. Ale tiež je tam iný fakt, že malo byť vlastne v týchto dňoch nejaké vážne riešenie otázok Ukrajiny. Hej. Čiže možno kvôli tomu, lebo jedna teória tvrdí, že im ide v podstate Ukrajine o zrušenie tých minských dohôd, aby si mohli zase robiť, čo chcú. Hej, ale obávam sa, že už tá situácia je iná, že už to nie je možné. No. Dobre, máme tu Jana nám píše, čím ďalej počúvam postrehy o západnom svete, jeho školstve, o presadzovaní multikulty, gender ideológie a islamskej politiky, tým ďalej som presvedčená o tom, že toto riadené šelenstvo vykorenenia národov a vytvorenia celosvetového stáda poloblbov, ktorí ovládajú islamskú ideológiu, je reálnou skutočnosťou. Nož, faktom je, že islamizácia sveta je reálna. No.
není fiktívna. A že nejakým spôsobom tým náčelníkom, ktorí to riadia, sa im podarilo presvedčiť vedenie Európy, aby to dovolili. A dovolili to tak, že je to na hranici únosnosti a na hranici kolapsu ako, tej európskej kultúry. No. No, zatiaľ to tak nevyzerá, hej, ale keď... Myslíš si, takto, spýtam sa ťa takto, Peťo, to bude taká konšpiračná teraz otázka, že myslíš si, že, lebo to, že niekto bude vysvetľovať a túto rozpráva v televízii proste kraviny, že o, treba im pomôcť a toto a proste ja neviem čo. Vy, náš prezident. Hej, no tak dobre, ale tak vieš, ako to je... Vieš, koho asset je, nie asset, ale asset. Rozumiem veľmi dobre. Ale aby poslucháči vedeli, že teraz nemyslím denníken, ale koho asset je pán Kiska, hej, že kde bol naverbovaný. A no. My vieme, a pán Kiska tiež vie, že vieme, a prajem mu pekný večer, samozrejme. No, takže áno, presne medzi tými ľuďmi, o ktorých sme sa bavili na začiatku. No a teraz ide o to, že je tá možnosť, lebo podri sa, vždy najjednoduchšie ako niečo zmeniť je proste vyvolať problém, nechať to klaknúť a už mať, ako to zmeniť. To znamená, že keď ja chcem zmeniť niečo z bieleho na čierne, no tak to biele proste musím rozbiť a potom prídem s tým čiernym ako s riešením, že dobre, nie je to biele, ale je to predsa len farba a je to fajn. Že či oni majú nachystanú, teda nachystané, že toto sa rozbije, hej, a potom ako Fénix, tá Európa proste vzrastie a vystúpi na nebesie ako, a proste ako jedna jednotná entita, že už by to mohli mať nachystané, že proste že sa urobí pád, na ktoré oni, alebo vytvoria sa problémy, na ktoré oni potom prídu s určitým riešením, ktoré môže byť samozrejme rôznorodé, takže myslíš si, že je to riadená likvidácia? Ja úprimne si myslím, že nejaký plán za tým bol, ale im sa to vymklo z ruky a oni sú proste takí tráči, že jednoducho im z toho vznikol chaos, s ktorým si nevedia rady. Hej, lebo tam pravá ruka nevie, čo robí ľava, bojujú proti sebe rôzne zoskupenia, hej, čiže jedni chcú jedno, druhý chcú druhé a to, čo my vidíme na našej úrovni, je len výsledok chaosu v hlave tých ľudí, čo sa to pokúšajú manažovať, ale ako reálne to nemanažujú. Hej, to je, keď si vezmeš históriu Al-Kaidy a tú postupnú transformáciu na islamský štát, no, tak to je najlepší príklad. Hej, že v podstate na začiatku tá myšlienka bola dobrá, hej, ako v Afganistane boj proti Rusom. No a skončilo to, že boj proti všetkým. Hej. Jasne, ja chápem, čo hovoríš. No dobre, ale potom sa bavíme o tom, že Európu riadia nekompetentní ľudia. No to Európu nepochybne riadia nekompetentní ľudia, ale čiastočne aj spoza oceánu. No. Aj tí sú nekompetentní. A tí sú možno ešte viac nekompetentní, ako tí tu, na čo ich počúvajú. No dobre, a teraz dobre, a posledná otázka, alebo prichádzame už k záveru relácie. Keď, ja neviem, či už Merkelová alebo ten slabý socialista v tom Francúzsku, alebo kde akí títo eurokomisári, kde akí títo pošahanci, čo sa tam nejak dostali. Vieš, ako, dobre, ja viem, že nemajú vyššie IQ než nejakých 100, a to je v pohode, ale oni tiež musia v jednej chvíli teda vidieť, že ups, trošku sa nám to vymklo z rúk, alebo je to inak, než sme si mysleli. Vieš, že to priznám a začnem teda ten problém riešiť. A nie... že všetci sa pozerajú na to, vidia, že je to problém a oni ti budú do očí tvrdiť, že to problém nie je. Vieš, že prečo? Ja si myslím, že toto dokážu jedine mladí ľudia a tam mladí ľudia väčšinou nie sú. Tam sú takí
už pupkači, čo tam idú za vysokým platom, a keď majú ten vysoký plat a v podstate majú teplé miestečko, tak o nič iné im nejde, ako im nejde o takéto veci. Oni s prepačením, im je úplne putná, im je úplne jedno, ako či vlastne je niečo úspešné alebo neúspešné. Hej. Je mi to veľmi ľúto, ale však koniec koncov určitá vzorka sú aj naši poslanci, hej, ktorí tam sú. Ako... tak, vieš, no urobíš si profil našich poslancov a máš profil v podstate z celej Európy. No. Ešte, ani budem komentovať, aj dneska tam zrazu zistili, že špeciálny prokurátor nič nerobí. A doteraz čo? Doteraz ste to nevedeli, Sulíkovci a všetci ostatní okolo vás? Doteraz ste nevedeli, že Bašternáka zakrýva všetkých ostatných a vyberal si jak čerešničky tie prípady, aby ich mohol všetky stopiť pod koberec? To ste doteraz nevedeli? Dneska ste na to prišli všetci? Veď toto je chore. Ja preto vravím, ako bohužiaľ, nemám nič inšie pre slovenských politikov, len opovrhnutie. Ja nič inšie nedokážem k týmto ľuďom cítiť. Ani nenávisť, ani zlosť, nič. Pretože keď to vidím, tak mi je z toho zle. A vieš, čoho mi ešte najviac zle? Zo Slovákov, ktorých tam volia. Lebo to už ma ide šlak trafiť z toho. Že, lebo to nie je, že zvolí, ja neviem, zvolí si Jožka Mrkvičku, ktorý tam nikdy nebol a ten ho sklamal. Títo ľudia ich okrádajú a klamú im 27, 28 rokov. Niektorí tam sedia, jak sa volá z Mostídu, ten Bugár. Veď tam je od revolúcie, rozumieš? A furt tam hnie ten človek a vyciciava týchto. A tí ho stále ho budú voliť. Stále. A Fico tam chvíľku je, potom není, potom zase je, potom ten odí. A stále tých istých dokolečka, dokola. Vieš, a toto už nie je ani štokholmský syndrom, toto je hlúposť. Nož. Ja to poviem takto. Ja som mal takého starého priateľa ekonóma a ten mi povedal takú vec, že jemu starí kozáci po vojne povedali takú zaujímavé pozorovanie, že po vojne v Rakúsku prvé 4-5 vlád to boli totálni gauneri. Hej. A my sme vlastne nemali síce vojnu teraz, ale mali sme ako tú zmenu, samotovú revolúciu, a v podstate je naivné očakávať, že tam bude z počiatku niekto iný ako totálny banditi. No. Bohužiaľ. Dobre, toto... Bohužiaľ. Nie, vždy tam... Ja nechcem kaziť ilúzie. Vždy tam budú, ja, Peťo, taký... Ja chcem povedať, že to je vývojové štádium, ktoré sa nedá preskočiť, a bohužiaľ slovenská mentalita v kombinácii s touto kardinálnou zmenou, keby som ako bol humorista, tak ti poviem, že slovo Slovak je od anglického slova slow, spomalený, zabrzdený človek. To som ešte nepočul teda. No a to znamená, že u Slovákov to trvá dlhšie, táto fáza. Ako gaunero, no. Dobre. Takže tak. Potešil si nás na víkend a hlavne na noc. Ďakujem ti veľmi pekne. Budúci mesiac sa opäť počujem. Maj sa krásne, poslucháčom samozrejme ďakujem za pozornosť a prajem vám šťastnú a veselú dobrú noc.